Robert Fico. Politik, ktorý prežil vlastnú politickú smrť, alebo majster v ohýbaní reality. Robert Fico začínal ako ambiciózny právnik a talentovaný člen komunistickej strany. Svoju cestu na vrchol si začal raziť koncom 90. rokov, kedy založil stranu Smer. Sľuboval stabilitu a poriadok, čím si získal 100 000 voličov. V roku 2006 sa stal prvýkrát premiérom. Počas 12 rokov pri moci doviedol Slovensko k euru, no jeho vlády čelili aj obvineniam z korupcie a klientelizmu. Zlom nastal v roku 2018, keď po vražde Jána Kuciaka a masových protestoch podal demisiu. Mnohí ho vtedy odpísali, no on sa dokázal vrátiť. Po rokoch v opozícii a vyhratých voľbách 2023 sa stal štvrtýkrát premiérom. Dnes, po prežitom atentáte v Handlovej, ostáva Robert Fico najdominantnejšou a najkontroverznejšou postavou slovenskej politiky.